Roli, kam ideme? Širava. Dobré ráno, prajeme zo Širavy. Koľko si už istá na 200. Včera sme vybalili veci. Našli sme si miesta na vode. Zakrmili. A nakoľko už boli 2 hodiny ráno, tak sme to nechali na dnes. Ideme vyviesť. A ja sa idem Golkovi pridať, nachystať na 200, aby isto tam. S Golkom sme na vode, je utorok 8 hodín. A zabral Golkovi pravý prúd. Takže ideme po rybu, som veľmi zvedavý. Prvá ryba, prvý záber vlastne, išiel pekne cez sievku, takže mohlo by byť dačo lepšie. Roli, to čo je? Boleň. Boleň na boilies. Mozgoľ. Širavka lifestyle, prevážame na noc. Krásny zapadík slnka. Máme tu pripravený tento triple krmný mix. Kukurička. Tu sú nadrobené boilisy s CSL-kom. A tu je tornado krill a spice. Ideme na to, Roli. Ideme. Ideme na šokač a zrazu proste brutálne chuchvalce mojej šnúry, rolovej šnúry, samé šokače proste, takže sme to sa snažili rozmotať, ale bolo to tak brutálne zamotané, že sa to ani neoplatilo. Nakoniec sme zistili, že na konci bol jeden pleskač, takže akože díky moc a môžeme ísť na breh namotať naspäť šokače. A kde to tam snáď ešte niečo dojde. Čaute. Chris dostal záber. Snáď už od kapra. Snáď už od kapra, ako hovorí. Tu by sa patrilo. Zatiaľ máme dva pleskače. V noci nám jedna ryba ušla. Krásna jazda. Teraz to bol taký padáčik. Kúsok podťahol. Takže som zvedavý, čo sa tam nachádza. Stredný večer, krásny západ slnka. S Rolkom vyvážame jeho pruty, moje sú už vyvezené. Zatiaľ sa nám veľmi nedarí, musím skonštatovať. Som zvedavý, ako to pôjde ďalej.
každá noc vyzerá sľubne, ale nakoniec zistíme, že sme mali tam takých pleskáčov, čo nám pomotali šnúry. Tak, neviem, no, uvidíme, že čo ďalej. Skúšame taktiku krmenia takej polievky, tak snáď to priláka ryby a budú chcieť naše montáže. Čaute. If you want it soon, I wanna know if this feeling flows both ways. Out to see you go. Was sort of hoping that you'd stay. But we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Rolkom sme sa dohodli, že na prvého kapra si otvoríme šampanské. Takže tu už čaká 5 dní. 5 dní tu už čaká. A až teraz na neho došiel čas. Keďže ja nepijem alkohol, takže pre mňa je ako stvorené nealkoholické. Takže sme na Širave s Rolkom od nedele. Dnes je piatok. Doteraz sa absolútne nedarilo. Mali sme pleskače, bolenie, motali sa nám šnúry, kotvičkovali sme. Strašne horúco je, cez deň 32 sa tu nedá ani vydržať. A teraz je piatok, presne 9.42 a asi pred hodinou a pol som dostal padáčik, taký klasický, ako od pleskača. Nechcel sa mi ísť ani na vodu, lebo som predpokladal, že to bude ten pleskač. Tak som sa potom odhodlal, vyšiel som na vodu, idem po šnúre, nenavíjam a zrazu proste šnúra úplne naspäť k brehu, ne? No to mi bolo jasné, že asi ten pleskač to riadne pomotal, že tie pruty tu, aj kolega vedľa, že to bude asi pomotané. No nakoniec som išiel, zavadilo sa to tu, lebo máme tu asi 50 metrov od brehu neskutočné travy, konáre, proste fakt Rolkovi sa to neskutočne zamotáva do šnúr. Musí to trhať, keď navíjame. No a ťahám a nakoniec proste brutálna zdolávačka. Ruka ma už bolela, lebo fakt ťahal to no brutálne. Však pozrite sami, aké to má kormidlo. Prekrásny lisec. Neskutočne pekne. Vydretá rybka. Širavy. Odhadujem 9-10 kg. Zviera, krásne. Ideme ho pustiť a dúfať, že do nedele príde ďalší. Have you got color in your cheeks? You ever get that feel that you can't shift the tide that sticks around like so. Jak šipnuté. Rolko dostal najprv taký padáčik a potom mu až vystrelil baglit. Tak dúfajme, že to bude dačo lepšie. Rímte prsty. Roli, čo to tam je? Čo si zase chytil? Ty máš také šťastie na tých boleňov. Fall asleep, spilling drinks on my settee.
say tomorrow day, crawling back to you. Never thought I'd call and run, you're out of you, cause I always do. Maybe I'm too busy being lost to fall for surrounding you. Now I'm falling through, crawling back to you. So have you got the goods? Been wondering if your heart's still open. So I wanna know what time it should simmer down and poker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cusp. I've tried been to kiss you, I don't know if you feel the same as I do. No, takže, naša výpravička na Zemplínskej Širave, týždňová výpravička sa chýli ku koncu. Už máme zbalené veci. Už to naložiť do auta a frčíme naspäť. Takže, výprava bola, by som povedal, že pekelne horúca, lebo sme mali miestami 32 stupňov, takže sme sa tu celkom varili. Osviežovali vo vode a podarilo sa nám zdolať niekoľko rýb. Žiaľ, iba jedna z toho bol jedna ryba bola kapor, zvyšok boli pleskače a bole niektoré šli na boilies, hlavne rolovi. On mal to šťastie, že sa mu podarilo chytiť dva bolene. No a mne v piatok, to bol vlastne piatý deň, v piatok okolo tej 8-9 mi zabral neskutočný lisec. Nebol síce taký veľký, ale za to krásny. A ty, Rolko, čo ty by si povedal ešte k tomu celému? Ja hodnotím túto výpravu ako veľmi horúcu a upotenú, aj keď Širava je taká, že raz príde, raz nie. Musíme s tým počítať, možno, že na budúce sa nám pošťastí. Minulý rok sme mali tiež také, no. Mali sme šťastie, pochytali sme tiež pekné ryby tento rok. Hold, nepodarilo sa nám nič. Ale ja som spokojný, aspoň sme oddychli. Pochytali sme aj pleskače, aj toto sa musia pochytať. Aj bolenie. Krmili sme, vlastne chytali sme na produkty od firmy Lastia. Krmili sme všetkými druhmi tornádo, to je vlastne krill, spice a fruit. Do toho sme dávali halibut pelety, krušovali sme tam do toho tie tornáda, zalievali sme to CSL-kom a samozrejme poriadne skysnutá kukurica. S tým sme krmili. A Yeah.